Vítajte pri druhej časti nášho reportážneho videa z konferencií Digitálne trendy, ktorú zorganizovala spoločnosť Eviden. V tejto časti sa dozviete viac o počítačovej bezpečnosti v podniku a využití Business AI. Pohodlne sa usaďte, začíname. My name is Kobi Levy. I come from Cognite, which is a company that doing investigative analytic products. Within the company, I come from a certain group that is responsible for developing a solution for cyber intelligence, what we call CTI, cyber threat intelligence. This solution actually surveys, monitors all sources, whether on the dark web, instant messaging applications and other open source intelligence in order to detect cyber threats and cyber-related data. The system collects the data. This is the first phase. And the second is that it allows the user to analyze and to categorize and mitigate the data. My position within the company, I'm a cyber intelligence analyst for the past 10 years or so. Eviden is one of our partners. It's one of our partners in this area, so they help us distribute and publish and advertise our own solutions to customers in this area. The Chinese cyber threat landscape, it developed from below, from the late 1990s, with groups that were hacktivists, patriotic hacking. Then the state took over it, and now what we see is private sector involved together with the state in order to conduct cyber espionage campaigns. From our point of view, what we offer to companies is a solution that will help them to look at external threats, to look outside of the organization in order to detect possible cyber attack campaigns, exposures in their online assets, vulnerabilities in their systems, everything that is discussed outside of the organization itself. The solution that we offer, it can bring this kind of data to the customer according to the customer's requirements, and then it can help the customer achieve a better protection. No, ja som softwarový architekt, solution architekt a navrhujem a tvorím systémy pre našich zákazníkov. Ako funguje tam umelá inteligencia? No určite ich to zaujíma, že čo to je tá umelá inteligencia, ako sa dá použiť. A zaujíma to samozrejme aj nás, lebo tie nástroje umelej inteligencie sa dajú použiť nie len pre zákazníka v zmysle, že využíva priamo umelú inteligenciu, ale my ju vieme použiť na to, aby sme pre ňoho to riešenie pomocou umelej inteligencie využili. Čiže zjednodušuje to aj našu prácu. Najjednoduchší príklad, čo sa dá popísať, je, že ak vytvoríme nejaký program, čiže v nejakom programovacom jazyku, tak vieme použiť umelú inteligenciu jednak na to, aby nám to pomohla vytvoriť, napríklad vygenerovať nejakú dlhšiu časť kódu, ale môžeme použiť aj na to, aby nám tam umelá inteligencia nejaký náš kód napríklad skontrolovala, či tam nemáme nejaké neobvyklé chyby alebo niečo, čo sa dá opraviť. Prípadne nám to umelá inteligencia dneska dokáže aj upraviť na základe našich pokynov, že chceme od nej niečo. A dá sa použiť samozrejme tá umelá inteligencia aj na generovanie nejakých textov. Potrebujeme pre zákazníka vygenerovať napríklad popis toho, čo mu dodávame, tak tá umelá inteligencia dokáže z kódu vygenerovať aj nejaký popis toho, čo my potom vieme ďalej použiť napríklad na komunikáciu alebo na dokumentáciu pre zákazníka. Nahradí umelá inteligencia programátorov? Programátorov nahradia programátori, ktorí používajú umelú inteligenciu. Najťažšie momentálne to, v akom stave sa nachádza umelá inteligencia, tá najmodernejšia, pretože ešte v takej fáze, že nie je to nejaký produkt, ktorý by sa dal predávať v zmysle, že nejaké riešenie. Je to ešte taká tá fáza, ako sú tie krivky, že ako nabieha nová technológia, tak ako je to taká tá ešte puberta tej modernej generatívnej umelej inteligencie a tým pádom ešte nikto nevie presne, akú silu má a do ktorej smeru alebo do ktorej časti sa uberie a ako ju adaptovať v podniku. Alebo dokonca teraz máme takú súťaž celofiremnú, ktorá vyzýva ľudí, aby zostavili týmy a využili jedného z tých copilotov AI a predviedli sa, že čo dokážu s ním urobiť. Pracujem vo firme Datasentix, čo je vlastne dcérská spoločnosť spoločnosti Eviden.
Vy sa zaoberáte umelou inteligenciou, nasadením umelej inteligencie. Tak povedzte mi o tom, ako sa vás zmenil váš život, keď prišla umelá inteligencia? Zmenil sa dosť. Predtým riešenia, ktoré som musel navrhovať sám, tak buď som musel tuho premýšľať alebo porozprávať sa s ďalšími chytrejšími kolegami, ako navrhnúť správne riešenie. A teraz dokážem dať otázku do nejakého promptu, ktorá mi vygeneruje napríklad už nejakú odpoveď. Z väčšiny času 80% týchto odpovedí, ktoré ponúka Generative AI alebo umelá inteligencia, sú správne. Už len treba to doplniť a trolinku vylepšiť, aby z toho bolo niečo zaujímavé a zmysluplné pre klientov. Treba kontrolovať umelú inteligenciu? Určite áno. Lebo ona sama nie je emočná, nechápe úplne kontextom a konceptom a preto je treba troška pomáhať. A vždy, keď nám dá nejaký návod, nejakú informáciu, treba kriticky myslením nad tým pouvažovať. Je to správne? Dáva mi to zmysel? Môžem to použiť? Napríklad, človek si chce urobiť nejaký zaujímavý guláš, ale v živote predtým nerobil recept. Napíše do promptu, chcem si urobiť guláš z hovädzieho mäsa, kde bude cibulka a zrazu dostane veľmi krásny recept na to, ako si spraviť kvalitný, chutný guláš. Veľmi také jednoduché riešenie pre bežných ľudí. Ale teraz tá doba sa mení a vieme zrýchlovať. A to je tá obrovská vec, ktorú nám dáva umelá inteligencia. Zrýchlime proces napríklad spracovania dokumentov. Ušetríme si čas a tým pádom môžeme venovať naše sústredenie na ďalšie úlohy, čiže tým pádom vieme byť efektívnejší, produktívnejší a dá sa povedať, že aj kvalitnejší. Ľudia, ktorí nevyužívajú umelú inteligenciu, majú miernu nevýhodu, by som povedal. Cloudy, ktoré sú napríklad od Azure alebo od AWS, od Google sú perfektne zabezpečené, ale je pravda, že nie všetky dáta by sme mali dávať do cloudu. Preto existujú hybridné riešenia. No ale výhoda tých cloudov je tá, že tam už sú to pasové služby, že už veľa tých feature je tam vytvorených. My ich iba preberieme, poskladáme dokopy a veľmi rýchlo dokážeme procesovať dáta. Lebo aby sme mali dobrú umelú inteligenciu, potrebujeme kvalitné dáta. A kvalitné dáta to je 80% prípravy a 20% nejaké analýzy, predikcie a podobne. Toto je z druhej časti nášho videa všetko. Tretiu časť začneme vyjadrením pána Patrika Plachého zo spoločnosti Red Hat, ktorý sa zaoberá implementáciou moderných riešení priamo u koncových zákazníkov. Nasledovať bude pán Rastislav Janči zo spoločnosti Eviden, ktorý sa zaoberá bezpečnosťou pre bankových klientov, čo je mimoriadne zaujímavá téma. Túto časť ešte zakončíme poznatkami pána Ľubomíra Straku, ktorý bol moderátorom celej tejto konferencie a určite ho poznáte aj z relácie Svet technológií na Teatri. Pýtal som sa ho na jeho pohľad na túto konferenciu a zároveň celkové na trendy v oblasti IT v podnikoch. Túto časť si teda určite pozrite. Ak sa vám páčilo toto video, dajte prosím like a rovnako si skontrolujte, či máte odber na kanál magazínu Touch IT. Majte sa pekne, ahojte a dovidenia.